Keby som chcel byť závislým, čo všetko na to potrebujem? No, začni najprv zbierkou fantastických traum ako dieťa. Najlepšie ešte ako dieťa. Najlepšie, keď budeš mať rodinu, budeš žiť v rodine, kde to nejakým spôsobom nefunguje, kde pre teba neexistuje bezpečné prostredie. Že sa tam dejú nečakané veci. Napríklad urobíš 3-krát jednu vec rovnako, ale tvoja mamina na to 3-krát inak zareaguje. Čiže ty si nemôžeš byť istý, čo ťa dneska čaká do večera, hej? Pocit bezpečia nemáš pocit prijatia, nezažívaš tam lásku, nezažívaš tam to teplo domova. Úplne super je, keď rodičia medzi sebou nefungujú dobre v poriadku, hej? Že tam sa dejú veci a nevedia sa dohodnúť a sú tam hádky, bitky a najideálnejšie, keď ešte obidvaja pijú. Alebo sú nejakým spôsobom závislí. Skvelé. Takže to nebude asi také ľahké. Vítajte v ďalšom dieli podcastu Pri koreni. Ja som Zdeno Kittler a dnes tu mám ako hostia Jaroslavu Šuranovú, terapeutku. Budeme sa baviť o závislostiach, akým spôsobom získať závislosť alebo nezískať, čo je to závislosť a či sa to dá liečiť. Čaute. Takže vlastne získať tú závislosť nie je zase tak jednoduché, ako som si to predstavoval, že ja sa teda tak rozhodnem, že idem byť závislý a teda budem závislý. Ono záleží celkom na tvojom vnútornom prežívaní. Môžeš byť citlivejší ako iní ľudia, môžeš sa narodiť viac citlivý a vtedy tie veci emocionálne prežívaš ťažšie, ktoré sa ti dejú. Ja poznám ľudí, ktorí vyrastali v podobnom prostredí, ako som ja, nestali sa závislí. Hej? Alebo dvaja súrodenci, ktorí vyrastajú v rovnakej rodine a z toho jeden závislý je a druhý nie je. Prečo? Pretože majú svoje vnútorné prežívanie, ten svoj vnútorný vesmír inak nastavený. Áno. A okrem toho ešte je tu jedna zaujímavosť, je to možno trošku mimo témy, ale tí súrodenci nikdy nevyrastajú v rovnakej rodine totiž. To je pravda. Oni nevyrastajú v rovnakej rodine, pretože tí rodičia sa nachádzajú vždy v nejakej inej fáze životnej. Oni môžu naozaj niečo ťažšie riešiť pri prvom súrodencovi a pri tom druhom to už nemajú také ťažké. Čiže aj tá dynamika tej rodiny a všetky tie emócie, ktoré tam medzi nimi prebiehajú, lebo deti nasávajú emócie rodičov, oni sa totiž to neučia z toho, čo ten rodič povie, oni sa naučia z toho, čo ten rodič robí a čo vyžaruje. Takže vlastne oni prežívajú úplne iného rodiča, aj keď sú to tí istí ľudia. Áno. Čiže prečo sa niektorému stane tá závislosť, niekto to prežíva tak, že ho to privedie k tej závislosti a iný nie? Sú to tie traumy a je to aj vzťah mňa alebo toho dieťaťa k tomu svojmu bohovi, k tomuto rodičovi svojmu. Treba sa stane dieťaťu nejaká trauma a to dieťa vlastne nemá za kým ísť napríklad. Nemá za kým ísť, že mami, stalo sa mi toto a toto. A maminka to za ňo vyrieši alebo mu pomôže s tým, ale dieťa to zavrie do seba. A snaží sa to nejak spracovať samé. A to dieťa to nevie spracovať samé, pretože ono sa nenaučilo, čo s tým má robiť. Tak sa to len nabaluje. Stále je to prežívanie ťažšie so každou jednou ďalšou situáciou, ktoré prichádzajú. Prečo sa teda niektorému tomu dieťaťu stane, že z neho vyrastie závislý, že si vypestuje tú závislosť a druhému nie? No, sú to vlastne tie traumy, ktoré to dieťa prežíva. Je to vlastne spracovanie tých traum. Môže mať trebárs problém ísť za rodičom a povedať mu o tých traumách. A ono to dieťa si to necháva pre seba. Ono si vytvorí nejaký svoj zavretý vnútorný svet, kde sa snaží tú vec vyriešiť samo. Ale to dieťa to nemá šancu vyriešiť samé, lebo nerozumie tomu svetu a nevie, čo má robiť. Nevie, čo s tým má urobiť. Čiže sa to nabaluje, jedno na druhé, je z toho väčšia trauma nejaká, alebo je z toho niečo, čo už to dieťa neunesie. Hej? A ono sa to odzrkadluje potom na tých jeho pocitoch, ktoré prežíva v živote. Naozaj necíti
bezpečie, naozaj necíti tú istotu, naozaj necíti takéto uvoľnenie vlastne z týchto emócií, ktoré prežíva a ono si hľadá tú cestu. To dieťa sa stane taký hľadač toho uvoľnenia. Ono začne hľadať to uvoľnenie. A môžeme si všimnúť, že pri tých deťoch niektorých už začína spôsob toho uvoľnenia rôznym spôsobom. Povedzme, niektoré deti začnú masturbovať, aby sa z toho uvoľnili, z tých pocitov. Ono hľadá vlastne to dieťa také napojenie sa na samého seba, pretože sa niekde, niekedy a pravidelne od seba už odpájal. Ono sa od seba odpájalo to dieťa, aby to malo ľahšie na prežívanie. Lebo tie pocity neboli znesiteľné. Tak sa odpojilo. Odpojilo sa raz, dvakrát, trikrát, viackrát a už možno aj nastalo. Čiže to dieťa a tá závislosť vlastne vzniká vtedy, keď sa ten človek snaží znova napojiť. Ale nemá ten zdroj napojenia. Tá autorita tam pre neho nie je. A od seba sa už odpojilo dávno. A to znamená, že tie drogy sú vlastne riešenie? To je niečo, čo mu pomôže pripojiť sa? Áno, áno. To už je tá cesta k tomu napojeniu. Je to tá cesta k tomu riešeniu tých ťažkých emócií, ktoré prežíva. Predstav si, že by si tie emócie, ktoré sú pre teba povedzme nepríjemné, lebo emócie nerozdeľujeme na dobré a zlé, ale môžeme ich rozdeliť, keď už sa na to takto pozrieme z nášho pohľadu ľudského, sú príjemné alebo nepríjemné, hej. K tým nepríjemným emóciám patrí pocit hanby. On vzniká vlastne už v tom detstve. Niekto ťa zahambí, alebo sa začneš potom sám hanbiť za svoju vlastnú rodinu. Ono tak presne býva, že tá rodina je natoľko zahambujúca pre to dieťa, že to dieťa prevezme tú hanbu za tú rodinu. Hej? Takže žije v hanbe. Ono sa hanbí za vlastnú rodinu, ale vonku sa tvárime, že je všetko v poriadku. To sa stáva často. No, čo ešte to môže byť také? Môže tam byť pocit viny. Pocit viny, keď to dieťa napríklad potrebuje mať tie autority a ten pocit bezpečia na to, aby prežilo. Lenže doma sa dejú nejaké veci, ktoré pre to dieťa sú nevysvetliteľné. Ono tam sedí a pozerá, že čo sa to tu deje, oni sa tu hádajú, ja sa tu nejak cítim, nejak blbo, ale možno sa hádajú kvôli mne. Ono totiž to si nedovolí obviniť tých rodičov, pre neho by to znamenalo smrť. On nemôže pozerať na tých rodičov, že oni sú takí zlí. On potrebuje to dieťa prežiť a preto si tú vinu prevezme na seba. A už od toho detstva vlastne žije v pocite viny. Áno, čiže má na výber vlastne, či je pokazený rodič, príjme tu ten fakt, že je pokazený rodič, čo už nie je možné, lebo sa mu rozpadne svet v tej chvíli. Hej. Alebo tu máme druhé riešenie, rodič je v poriadku a pokazený som ja. Áno. Je to zaujímavé, že takto sa to udeje, ale udeje sa to tak. A potom je tam veľký strach. A ten strach je základný kameň celej závislosti, naozaj obrovský strach, ktorý sa tiež nabaluje, ktorý tiež rastie cez ten život, lebo on s tým strachom nevie pracovať. To dieťa nevie pracovať s tým strachom. Nikto ho to nenaučí. Strach konkrétne z čoho? Aký strach môže priniesť tú závislosť? Strach, že nie som dosť dobrý. Strach o život, neprežijem. Strach, už len vôbec strach z tých emócií, ktoré prichádzajú. Že dopredu sa bojím tých ťažkých emócií. Oni sú tak strašne silné a často, že už sa začnem báť, kedy znova prídu, hej? Čiže mám strach zo strachu. Mám strach zo strachu. To dieťa sa fakt bojí, že dieťa sa bojí, lebo cíti, že ono cíti, že niečo nie je v poriadku. Čiže vlastne už je tá skúsenosť z toho, že nie je to v poriadku, predtým to nebolo v poriadku, ani predtým to nebolo v poriadku, tak už dopredu vie, že to nebude v poriadku. Ono nemá inú skúsenosť, ako že to nie je v poriadku. Ten strach rastie. Ten strach je horší a horší. A potom sa začne bať to dieťa same seba. Lebo ono vlastne tým, že preberá ten pocit viny za tú rodinu, tak ono chce mať kontrolu. Rado by malo kontrolu, lebo tá kontrola je pocit bezpečia v nejakom zmysle.
kontrolujem, tak sa cítim bezpečne. Lenže ono nemôže kontrolovať, čo sa stane, on začne kontrolovať seba a svoje správanie. To dieťa prichádza o autenticitu. Dieťa sa prestane normálne hrať so životom alebo hrať sa, ale stratí autenticitu. Ono potrebuje byť prispôsobené tomu a snaží sa za každú cenu sa prispôsobiť tomu, čo prežíva. Čiže dalo by sa povedať, že ten návrat autenticity alebo nejaké to liečenie tohto by mohlo spočívať v návrate autenticity, v zistení, kto som, čo som? Áno. Ono tou cestou stratí same seba. Predstav si, že potrebuješ tú lásku. Ty ju ako dieťa potrebuješ. Dieťa potrebuje byť milované. Už keď sme dospelí ľudia a teda naozaj sa staneme dospelými naozaj, hej? Lebo poznám veľa dospelých, ktorí stále potrebujú byť milovaní, ale to dieťa potrebuje byť milované, hej? A keď dospeješ, tak začneš mať potrebu milovať. Ako keby už nepotrebuješ byť milovaný, áno, je to fajn, ale potrebuješ už aj milovať, starať sa o niekoho, dopriať niekomu. Ako dieťa je to opačne. A predstav si, že to dieťa toto nezažije. Ono nevie, čo to je byť milované. Naozaj si tí rodičia môžu veľmi snažiť, ale pokiaľ to tí rodičia možno nevedia a pokiaľ sú tí rodičia stále vo fáze potrebujem byť milovaný a nevedia milovať to dieťa, tak to dieťa to fakt necíti. Ten deficit tej lásky a tá nenaplnená potreba toho dieťaťa v podstate rastie a rastie do veľkej túžby, aby bola naplnená. A z tej túžby sa vyvinie posadnutosť. Ten človek ani nevie, čo hľadá, ale je posadnutý nájsť niečo, čo mu umožní ukludniť jeho nervový systém, ukludniť ho, dať ho do normálu, aby prežíval to, čo prežívajú normálni ľudia. Na čo k tomu potrebuje drogy? On si môže nájsť kadečo miesto drog. Drogy nie sú ako keby nejaká podmienka toho byť závislým, hej, ale podmienka byť závislým je tá túžba silná a tá posadnutosť tým hľadaním niečoho, čo ma ukludní, tým hľadaním niečoho, čo mi umožní sa cítiť normálne, sa cítiť ako bežný človek, alebo ako zdravý človek, ako človek, ktorý je naplnený, ako človek, ktorý je ukludnený, ako človek, ktorý je sám sebou, je uvoľnený, autentický a ten závislý to ako keby hľada. Preto hovorím, tí hľadači, oni sú tohto stavu, oni sú hľadači tohto stavu, oni potrebujú tento stav do života, lebo to je normálne. Toto je cítiť sa normálne a oni to nemajú. Oni sa necítia normálne. Vtedy príde droga. Dáva im teda tá droga ten pocit, alebo že z toho pripojenia, alebo toho, čo hľadajú? Je možné, že cez tie drogy to nájdú, alebo nie? Je to len ďalší spôsob márneho hľadania? Droga im to vďačne ponúkne. Droga to fakt dokáže. A veľa príbehov som počula, že dal som si prvú drogu a hneď som sa zamiloval do toho stavu, hej? Pretože mu prišiel zrazu pokoj. Zrazu zacítil veľký pokoj. Tá droga mu umožnila, tá chémia, ktorá nasadla, mu umožnila prežiť to, čo dovtedy neprežil. To, čo možno ešte nikdy neprežil. Ten stav pokoja, toho kľudu, toho vyrovnania a takého toho napojenia sa na niečo, hej? Takže dalo by sa povedať, že títo ľudia, ktorí sú závislí, vlastne nepoznajú niektoré emócie, nevedia, ako sa cítiť a táto droga im to vlastne ukáže, že ako sa môžu cítiť. Áno, veď dobre, že im to ukáže. Možno by to celý život nezistili. Tá droga je naozaj v tomto naozaj dobrá a fajn, že im to ukáže. Lenže oni to v tej chvíli nezastavia. Pretože im konečne prišla úľava. Hej? Konečne prišlo niečo, čo naozaj hľadali. Ani nevedeli, že hľadali presne toto,
ale oni to našli cez tú drogu. Tá droga im to umožnila zažiť. Zober si, že keby ja som človek, ktorý nepotrebuje v živote zažívať nejaké uvoľnenie, lebo je to už akútne pre mňa, že sa neviem uvoľniť a už je to pre mňa ťažké. Ja to nepotrebujem, lebo už som to niekedy zažila predtým, že dokázala som sa uvoľniť, ja neviem, pri športe, pri nejakých stolových hrách alebo pri partičke, neviem čoho, s kamošmi a uvoľnila som sa. Ale teraz príde mi do života droga, na nejakej party povedzme, ja si tú drogu dám. A dobre, tak som si dala drogu, akože tak som sa dneska uvoľnila troška viacej, nevadí, hej. Ale keď si ju dá niekto, kto už má to akútne tento stav a že naozaj tá droga mu vlastne zachráni život tej chvíli, pretože kto vie, čo by sa bolo stalo potom, keby si tú drogu nedá. On by sa mohol zblázniť, on by mohol, ja neviem, proste ako skončiť niekde veľmi chorý a tá droga mu vlastne v tej chvíli zachráni život, pretože mu dá presne to, čo potreboval. Lenže bohužiaľ oni sa zamilujú do toho stavu, vieš. Áno. To znamená, že tie drogy sú vlastne už súčasť nejakého liečebného procesu, veľmi deštruktívneho liečebného procesu, ktorý nám naozaj dokáže zničiť ten život, ale začiatok liečebného procesu. Zaujímavé. Ona prišla ukázať. Tá droga prišla doslova ukázať, čo ja potrebujem. Ja sa potrebujem cítiť aj takto. Takže zažiť si ten stav, cítiť sa normálne, cítiť sa uvoľnená, prijatá, naplniť sa nejakou láskou, povedzme, alebo tým pocitom, ktorým som ja predtým myslela, že to je láska, hej, tak zrazu to príde do toho života tomu človeku. A on sa na šupu do toho zamiluje. A zapamätá si ten proces, že ja keď si dám túto látku, tak sa budem cítiť takto. Tak sa ten život otočí vlastne smerom k tejto droge, pretože to dostal zvonku ten človek a hurá, konečne, hej. A on sa vlastne začne fixovať na to, že teraz si tú drogu potrebujem zohnať a celý ten svoj život otočí len smerom k tej droge, že vlastne toto je to všetko, čo potrebujem vlastne. No v podstate áno, je to všetko, čo potrebujem. Všetko, čo potrebujeme, je cítiť sa normálne, hej. No, takže si ten proces vlastne zvykne a bude ho vyhľadávať. Takže on vlastne sa prvýkrát v živote cíti normálne. Áno. A potom príde niekto zvonku a povie mu, že ale to robíš zle, že berieš drogy. No skús mu povedať, aby sa necítil normálne. Čo spraví ten človek? No začne si tú drogu brániť. Začne sa skrývať s tým, že bere drogy. Hej? Začne to tajiť, začne hrať divadla. Bude si brániť tú lásku, bude si brániť ten dobrý pocit, bude si brániť celkovo tú drogu. Bez toho, aby si to uvedomoval. Čiže keď už je závislý v tom procese, to znamená, že každý deň si musí dopriať ten svoj predmet závislosti, či už sú to nejaké hry, alebo treba tie drogy, alebo alkohol, alebo neviem už na čomkoľvek je závislý. Je nejaký spôsob, ako ho z toho vyťahnuť? Áno, viem, existuje veľa tých poradní a tak ďalej, ale o princípe, o čo tam vlastne ide pri tom vyťahnutí zo závislosti alebo vzdaní sa tej závislosti? Ja nemôžem nikoho vyťahnuť zo závislosti. To naozaj nie je možné. Závislý si to musí v prvom rade uvedomiť sám a väčšinou si to uvedomí až vo chvíli, keď sa stane naozaj niečo veľmi silné pre neho, čo bude pre neho znamenať, že a toto už ja naozaj nechcem. A toto už ja naozaj nechcem je veľmi individuálne. Áno, môže to byť, že mu zoberú vodičák, môže to byť, že ho chytia s drogami, môže to byť, že mu niekto zomrie na drogy, môže to byť, že ochorie, môže to byť, že ho zrazí auto. To dno, ja tomu hovorím, že dno toho človeka, to je naozaj individuálne. A ten človek si musí v tej chvíli sám povedať. Je to choroba, je to jeho choroba, on si musí sám povedať, že niečo nie je v poriadku. A potrebuje to pomenovať. Potrebuje pomenovať, že to, že beriem drogy, nie je v poriadku. On sa dostane do momentu alebo do obdobia, kedy už ani tie drogy mu nepomôžu. A on zistí vlastne, že on nedokáže fungovať už ani s tými drogami a bez tých drog už vôbec nie.
On sa dostane do nejakej slepej uličky a v tej uličke slepej sa niečo stane, hej? A to mu povie, že OK, už mám dosť, hej? A teraz záleží veľmi od toho, aby on za niekým prišiel a povedal, prosím, pomôž mi. Lebo on to môže skúšať sám. On to aj skúšal celý život, možno sám. On si povedal veľakrát, ja kedykoľvek prestanem, to není problém. Áno, prestať není problém, ale problém je znova nezačať, hej? Lebo sa dostane do toho istého ten človek. Ale on si musí sám priznať, že tie drogy sú problém. To, že ja beriem tie drogy, je problém. Že ja ich brať neviem. Pretože tie drogy ma dostali tam, urobil som kvôli ním toto, žil som takýto život. Tam a tam som sa dostal. A on si to musí pomenovať naozaj sám, je to na ňom. Môžeš si ho tu posadiť a môžeš mu rozprávať aj týždeň v kuse a môžeš mu neviem čo urobiť. Proste nie. Ale on to musí povedať sám. Vtedy začína akoby vystúpiť z toho procesu tej aktívnej závislosti a má možnosti. Môže ísť na liečenie, môže ísť na detox, môže ísť sa zavrieť do pivnice, keď to zvládne, hej. Môže proste prestať brať, ale to akože sa veľmi malo ľuďom podarí samým. Ako ak sa to niekomu podarilo, kľudne mi napíšte, ja budem veľmi rada. Ale väčšinou potrebuje ten človek naozaj pomôcť. Pomôcť od odborníkov, pomôcť od niekoho ďalšieho. Zastaví tú aktívnu závislosť a môže nastúpiť proces liečenia. Mne tam stále chodí taká vec, ako ten syndrom obete. Hej, nemôže sa stať, povedzme, že dajme tomu sa stretne skupina 5 ľudí, ktorí sa takto vyťahujú z toho, liečia sa z toho a 4 z toho majú ten syndrom obete. Ako ja môžem ďalej pracovať s tým? Musím s tým stále bojovať. Je to silnejšie ako ja? Ja ti poviem takú zaujímavú vec. Ten závislý človek žije v obeti už od detstva. Ten svet je naozaj väčší ako je on. On nezvláda ten život, on nezvláda vlastné emócie. On sa ako to dieťa bezmocné rovnako cíti v tom období, keď prestane brať drogy, vtedy sa mu to vráti. Ten syndrom obete. Lenže on sa má prestať pýtať, prečo sa mi to deje a má sa stretávať s ľuďmi, ktorí sú nastavení na otázku, ako to zmením. Čiže som schopný zmeniť to. Je v mojej moci zmeniť to. Určite áno. A bude mať dôkaz o tom, že sa to dá pri tých druhých ľuďoch. On to uvidí, on to zacíti. Tamto medzi nimi je cítiť. To vibrácia silná. Že sa to dá zvládnuť. Nikto mu nesľúbi, že to bude ľahké, ale dá sa to zvládnuť. Prestaň sa pýtať, ako, prečo? Prestaň sa pýtať, prečo? A začni sa pýtať, ako. Dobre, tak takáto otázka. Aká je najkratšia, najrýchlejšia cesta dostať sa zo závislosti? Najkratšia cesta, ako zo závislosti von, je čo najrýchlejšie padnúť na to najťažšie a najhnusnejšie dno, ktoré poznáš. Skvelé. Dajme tomu, že ten človek padne na to dno. Čo ďalej? Aká je najrýchlejšia cesta z toho dna? Najjednoduchšia, najrýchlejšia. Aby sa postavil na tie vlastné nohy, tak on si musí... Je to vlastne o tom vnútri toho človeka, o tej sile, o tej odvahe vlastne v tej chvíli požiadať o pomoc. Padol som na dno a v tej chvíli som nabral niekde odvahu, aby som o tú pomoc požiadal, aby som v tom nebol sám. Hej? Aby som mohol ísť na liečenie, aby som mohol, zastaviť tú aktívnu závislosť, ktorá nevedie nikam inam, len ku smrti. Buď sa dostaneš do basy, alebo sa dostaneš do plienok, niekde do DDSS-ky, alebo proste zomrieš. Tam sú len 3 cesty. Ale keď to zastavíš v tom dne, požiadaš o pomoc a môže sa to začať. Dobre, takže aká je najrýchlejšia, najľahšia cesta, ako sa z tej závislosti dostať? Bez nejakého trápenia, utrpenia, tak určite tam bude nejaká tá snaha a podobne, ale nemusí to trvať roky.
poďme sa pozrieť na tie traumy, ktoré tejto závislosti dovolili, aby vznikla. Tak budeme hľadať traumy. Budeme hľadať detské traumy, budeme hľadať, kde sa stalo, že som sa prestala cítiť v bezpečí, kde som sa od seba odpojila. Budeme hľadať, kto ma kedy zradil, aké to bolo pre mňa silné. Budeme hľadať napojenie na samú seba, budeme hľadať mňa. Budeme hľadať, kto som. Budeme hľadať tú autenticitu v tom človeku. Budeme hľadať pocit slobody v tom človeku. Na to sú dobré terapie. Čiže hľadať postupne, vyliečiť 5 zranení duše. My ako závislí máme veľmi silné všetkých 5 zranení. Niektoré sú dominantnejšie, ale my ich máme úplne všetky. Takže 5 zranení duše, liečenie traum, nastavovanie si života dobrým smerom. To už príde samé po terapiách. Dobre, ako teda prebieha ten proces toho liečenia? Rozprávame sa tu o liečení závislosti, hlavne o liečení drogovej závislosti. Čiže ako prebieha ten proces? Začatím brania drog. Zaujímavé. Pretože tá droga prišla ukázať. Hej, kámo, takto sa chceš cítiť. Toto je to, čo ty potrebuješ cítiť. Ja som ti to tu prišla ukázať. Lenže ten človek v tej obeti, ktorú žije, on nevníma inú možnosť, len tú jednu. Je to rýchle za prvé, stojí to veľa peňazí a vynakladáš na to celý deň 24 hodín, hej, ale proste máš tú istotu, máš tú kontrolu, že keď si dám túto drogu, tak sa budem cítiť takto. Kdežto ten proces liečenia hovorím preto, lebo tá droga to prišla len ukázať, ale ten závislý naozaj potrebuje nájsť tú cestu. Cesta k droge je cesta k smrti, ale on si potrebuje urobiť tú odbočku cestu k životu. Čiže potrebuje nájsť tento istý pocit, ale iným spôsobom. Spôsobom trvalejším, spôsobom takým tým normálnym, že nie normálnym, ale spôsobom trvalejším. Bude síce dlhšie trvať, ale je to trvalejšie. Je to pre mňa trvalé. No, hlavne prežije. A hlavne tam je ten život, ktorý ešte prináša samozrejme veľa iných vecí, ktoré v živote sa dejú, hej, že ja neviem, budem mať kariéru možno nejakú v živote, pôjdem si liečiť traumy konečne iným spôsobom ako drogami, hej, budem mať zdravú rodinu, zdravé vzťahy, zomriem triezvy a tak ďalej. Dobre, čiže ty sprevádzaš ľudí týmto procesom. A ja sprevádzam ľudí týmto procesom, hej. Ako to prebieha? Ako sú tie vaše stretnutia, alebo tak? Zaujíma ma to, lebo niekedy príde klient, ktorý ešte berie nejaké lieky, môže byť na nejakú chorobu, alebo tak nejako. Hej, nejaké utlmovacie, tak mne sa s ním napríklad celkom ťažko robí. Celkom ťažko sa ním pracuje. Dá sa to, akože ide to, ale nie je to úplne to najjednoduchšie. Tak ja pracujem s ľuďmi, ktorí už nie sú pod vplyvom drog. Mhm. Oni potrebujú už, ja si zoberiem klienta iba, ktorý má už nejaký proces za sebou, vystúpil z tej aktívnej závislosti a už nejaký čas žije bez drog. Až vtedy je možné pracovať s tým človekom, nie je ovplyvnený drogou. Lebo inak by som sedela oproti droge a rozprávala sa s drogou, hej. Nebol by tam ten človek, bola by tam droga. Takže ten človek musí byť za prvé čistý, nejaký čas najlepšie. A môžeme naozaj hľadať tú príčinu tej závislosti. A hľadáme ju plynulo a postupne a ideme čoraz hlbšie a hlbšie. Je zaujímavé napríklad všimnúť si, že akú primárnu drogu si ten človek vybral. Takže je to rozdiel podľa tej drogy? Ako má to traumu alebo tak? Dá sa to nejakým spôsobom nájsť? Že... Dá. Jasné. Poviem iba v skratke. Heroín. Heroín je vlastne nedostatok takého toho materského objatia bezpečia. Možno bolo menej kojené to dieťa, ja neviem, hej. Zaujímavé. To bolo odpojené od matky. To dieťa bolo odpojené od toho maminkiného, teplého, bezpečného, tak jak sa zabališ do deky. A ukludníš sa s prstom v ústach, hej.
Napríklad taký pervitín, tak ten zase dodáva takú tú vnútornú silu a idem riešiť veci a teraz viem čo a proste sústredím sa a som koncentrovaný a vlastne idem. Hej, idem si za tým svojím a mám tú vnútornú silu. To je pervitín. Čiže vlastne v tej rodine mohlo byť veľmi nestabilné prostredie. Nevedela som čo. Chcela som mať tú kontrolu a zrazu ten pervitín mi ju dá. Napríklad taká marihuana. Marihuana je bezpečná bublinka. Vytvoríme si bezpečnú bublinku, tu sa cítim dobre, pretože doma sa dejú veci, ktoré ja neovplyvním. Mama sa tam háda s nejakým svojim frajerom, alebo sa tam bijú, alebo proste niečo sa deje mimo mňa a ja potrebujem tú bublinku. Tak marihuana, preto marihuana. No to bol iba taký príklad, ale touto cestou sa dá kľudne ísť, kedy. A tak samozrejme, že narkomani a závisláci berú všetky drogy, ale vlastne primárna droga znamená, že vždy sa k nej vrátim. Toto je tá droga, ku ktorej sa vždy veľmi rada vrátim. Zaujímavé. Áno. Hľadáme traumy. Hľadáme detské traumy, hľadáme to detstvo, ako to bolo u nich doma, ako to vyzeralo pre ňu, ako to ona prežívala, alebo on, čo sa tam dialo. Častokrát, veľmi častokrát, závislý človek prežil sexuálne násilie. Znásilnenia, zneužívania, incesty. To sú veľké traumy, naozaj. Tak pracujeme s týmto. To je možno to prvé, čo odstraňujeme. Takže najprv tie veľké traumy treba odstrániť pri tých Áno, závislostiach. ešte veľké by bránili vidieť tie malé, hej? Takže my vlastne naozaj odstraňujeme najprv tie traumy s veľkým T, tie veľké traumy a potom ideme postupne do hĺbky, viacej do hĺbky. Je to krásny proces, akože milujem to. Dobre, takže keď sa vyčistia tieto traumy, ktoré spôsobili vlastne tú závislosť, je tam šanca, že sa človek potom k tej závislosti nevráti? Tá závislosť prestáva mať zmysel. Nemá dôvod, prečo by prišla. Človek žije, ako keby závislosť vôbec nemal. Ako ju vôbec nemá vlastne. Pretože tie príčiny vytvorili tú závislosť. A keď sa odstránia príčiny, tam nie je dôvod. Človek žije viac svoj vlastný život v autenticite, v rovnováhe. A tá závislosť bola len vybočenie z tej rovnováhy. A keď človek žije v rovnováhe, tak nepotrebuje závislosť. Nepotrebuje to učenie tej závislosti. Dobre. Myslím, že sme porozprávali, načali sme tú tému, porozprávali sme aspoň trochu do hĺbky snáď. Takže ďakujem, že si tu dnes so mnou bola, že sme mohli pokecať. Aj vám ďakujem. Ďakujem, že ste to vydržali až doteraz.